Elektrostatická indukcia. Vítam vás pri novom videi s mojím prvým kamarátom. Danielom 27874. Ja to neznám na pamäť. No vidíš. No. Takže čaute. Ideme si zahrať. Čo si ideme zahrať dneska? Teraz? Nejaký survival, tento server. Môžeme. Tak poďme sa. Ešte musíme počkať na kamaráta, on dať zašiel a on sa neodpojil náhodou, ak sa odpojil, tak sme prišli. Zodpojil, dobre. Dobre, tak on príde, možno ak príde, tak potom ho príjme, tak poďme zatiaľ. Poď. Hop. Kde si? Ale nie, tam je ten kreatívny. To je survival. Nie, to je dobre, to je survival. Čo myslí? Survival, to musím vedieť. Limit rezidence, ako správne hrať. No to viem všetko, to netreba, to vieme, my sme profesionálovia. A teraz kam mám ísť? Aha. Ja, to je už akože normálny survival. No nehovor! Ja som myslel, že to sú survival games a teraz mi trocha... No veď, to je normálny. Ježiši Kriste, tak toto celý čas ideme hrať a tento tu nič nevie. Už no. Nie. Som spadol skoro. No tam nevyskočíš, vieš, nemali by sme dať náhodou VARP príroda. Môžeme. Nemyslíš? Počkaj. A to pôjde. Ide, ja som už tu. A ja som Daj tu. VARP. Kde, ja sa nevidím. Fiťa, Už ťa vidím. Čau. Počkaj, čo je tu v čestke? Tu je pecka. Tu zostaneme bývať, nie? Aha, počkaj, food. Hej. Food ti dá rotten flash, keď na to dostúpiš. To je najlepšie. Ty vole, to ber domov. Už ti to nedá. Nevadí, poďme už ďalej. Ideme? Hej, poďme. No, takže... Ideme. Ja by som išiel sa to. Lebo tu sú Možno, dvere. počkaj, nedá sa tu ešte ničiť, nie, toto je ešte spal. Ja som sa ti schoval. A už nemám jedlo. Máš jedlo? Dobre. Čo je? Dobre, ja som Sonic, či ako sa to volá? Asi Sonic, Čo? myslím. Kde si? Furt dane zmizneš, prosím ťa, stoj na mieste aspoň raz. Počkaj, idem zabiť zombíka. A už ťa vidím. Som prišiel, vytiaľ som, vzal ho, kopecku som mu dal. RNDK, nie RNCK, neviem čo to je. Neotvíraj to, zmrde. No ty zmrde, ty si to otvoril, skoro. Dobre, poďme, kašľame na tieto domy, poď, proste. Poď, ale ja chcem ísť do lávy. Skočiť. Nejdeš do lávy. Joj. Nie, ja... Počkaj, ja mám enderperly. Ty mi dá za to jedlo. Hej, tam je ďalší hráč, poď doňho. Podáme ho? Hej, ale on není v Iron. On má iba Iron Sword. Poď, ja ho zabijam. Ale ty si mňa zabil. Jo, zabil som ho. Máš jedlo? Hej. Som ho dosť potreboval. Mám železné gate. Železná prílba. Tak som ti tam hodil. Mám 3 železa. Hej. Železné ony. Ja mám železný meč už. Ja mám železný... Počkaj, takto sa vynára. Hej, pozor, takto tu je. Ja zabil som ho. Je ten vlastne. Počkaj, vráť mi to. Počkaj, na tu máš aspoň helmu, aby si aj ty mal niečo chrániť. Digalon sa sem furt portne. Kašli na ňo, nezabíjaj ho, on už nič nemá. Ty daj tak, daj ho ide. Pecka. Dobre. Z druhej strany toho domu. Ako je vchod. Má tam napísané... Vieš čo, jednoduchší spôsob. Nič. Vidíš ma už? Aha, už ja vidím, ale môžeš mi to príjmuť aj tak. Alebo ešte lepší spôsob. Že a teraz... Počkaj. A... No to nemusíš. Pozri! Potom vidíš na videu niečo báječné. Čo? To je pecka. Oni mám... Ako to povie? Chug error. Dani! Čo? Mám dobrý nápad, kde môžeme bývať. Dobre, tak Aj daj čo tak. je?
Nastav si tam home. Mám zlato. Nie! Čo? Čo sa zrobíš? A support na oný. Čo si spravil, tak daj lomeno back. Dá sa? Neviem, možno, skús. Dúfam, že hej. Yes! No vidíš, a daj si lomené set home, ale Ja spolu. som sa pomýlil. Počkaj, áno, to má byť spolu, čo? Sedhone. Áno, si múdry velice. Ako ťa tak vidím. Čo tu povieš, keď budeme na lietajúcom ostrove bývať? Tak by to bolo super, tak by som lietal s ním. A vička tu je. Zabij. Jem ti na pomoc. Au. Dali. Vyznačam. Ale prasco! A to mi kostým. Prasco, poď ho zabiť, ale ja mám len No. 3 srdiečka, aby som potreboval jedlo. Mám posledný steak. No steak? Dá, ja mám 3 srdiečka. Spojenie stratené. Aj mne to vypísalo. U nás vyhodil z oného, zo serveru. Otočím sa a traja creepery za mnou začnú búchať. Si zo mňa robíš srandu, hej? Čo, si zomrel? Nie. Skúsim iba niečo, lebo... Aha, ty si tu? Ty si tu, ja ťa hľadám. A pozri sa, tam, aha. Čo? Dedina. A nie do zimného. A tak dedina, ja by som nevidíš? chcel nájsť, vieš... Počkaj, na koľkátke to hráme? 1.7.2? Hráme Hej. teraz? Pozri, ale tam je dedina za tebou. Ty to nevidíš. Počkaj, si musím zvýšiť render distance. No takže ten späť. Áno. Už si tu vypiekáme nejaké železo a A toto. Sme tu v jaskyni a tuto možno už aj ukončíme za chvíľočku. Chceme nájsť nejakú jednu cestu, lebo toto je dosť veľká jaskyňa, má veľa ciest, ale just kde sme šli my, tak to nevedlo. Ale mám cestu asi. Kde si? Tak a za chvíľu budeme mať full. Ja už mám full. No, tak. Mám full a ja? Mám full. Tak si frajer. Sorry. To je tá čiapka. Počkaj, počuješ aj ty tých pavúkov? Ja mám vypnúť asi zvuky, lebo ja nepočujem nič. Dobre, tak nič. Uni! Sluchaj, hej. Ja to ťa nechcel, ty si mi vošiel do cesty. Hej, lebo keď kopeš, tak aj udrieš. No? Dobre. Oj, udrel som ťa a vošiel som mi do cesty. No, lebo pozeraj, ja kopem. A udriem ťa. Lebo ja som len chcel kopať a ty si mi vošiel do cesty, tak som toto spravil. Tak nerob už. A prečo nie? To je to sranda. Akurát sme sa rozprávali, že kto na toto video kúka, tak ten je frajer. Mladý, skúsený. Takže ďakujeme, že ste si pozreli tento diel, ak si ho vôbec niekto všimol. No pozra, nevšimol. Kto? Diváci, ak ho niekto vôbec pozeral. Áno, a teda mohol by si aj ty niečo povedať. Či? A my sme jednovaječné, nie, my sme siamské dvojčatá. Počkaj, nie, to musím ísť takto chrbtom k tebe. Takto. Nie, sme siamské dvojčatá. To je ono. Veľmi dobre, nebudem... Uvidíme sa pri ďalšom dieli, takže dovidenia. A správa nakoniec. Daniel 27874, zakup si aj ty VIP a získaj super výhody. Reklama bude vypnutá pri kúpe minimálneho tarifu VIP. A teraz ja, Spiderman 2099. Zakup si aj ty VIP a získaš super výhody. Reklama bude vypnutá pri kúpe minimálneho tarifu VIP. No vidíte, tak tu sa oplatí kúpiť normálne VIP. Nebudú vám tu vyskakovať reklamy, ty vole, to je úplne super. To sa vám oplatí. To keď hráte na tomto serveri, kúpte si VIP, budete šťastní. A nebudete mať reklamy. Dobre, už by sme to mohli ukončiť, lebo tu kecáme na konci najviac ako pri celom dieli. Dobre, takže dovidenia, uvidíme sa pri ďalšom diele a majte sa a dúfam, že sa... Lúčime sa s vami. Dovidenia.